Čo ty si tu furt? Sa mi nejak nezdá. No. Takže. Chiller no morta. And let's go. Dobre, level 2. Jaskinka, pavúk mi určite zase nakope prdel, ale predtým si dáme trošku bostiku. Môže bejt. Ľudia, aj tu je niekto? Ak hej, jak sa máte dneska? Ach. So, let's have some fun. Trošku si vajca popravíme a poďme na to. Máme vchod do jaskyni. Tu už... Počkaj, aha, tato už sa nedostane ďal. No turning back. Není cesty naspäť. Kto chce schytať nejakú ranu? Máme jeden, super. Prachy, prachy, gimme, gimme. No krása, vražko. To čo je? Nejaká posratá fialová kaluž? Kto to vyvoláva, túto sračku? Jaj, to je šampión, chápem. To je niečo jak z Diabla, šampióni. Nejaká pičus, že? Okej, okej, braško, tak ty si ma fakt nasral. Fuja. Dobre, ideme ďal. A týchto amatérov sa nebojím. Nie! Ja som sa obranu sekol, mňa jebne. Ach. Testuje sa goldov. Pristuje na jedné mako zabitých. No. Slušný raník. No. Čo sa deje? Kevin's need to help all began when his elder brother Mark left the house. His brother was strong, making any near him feel safe. But he left Kevin. Though Uncle Ben knew what his nephew needed, a focal point for his aspirations. Adamo, dáme do bitky. Zapoj aj Kevina. Kevin, ty kokot, kde chodia na tie mená? To je čo, sám doma? Nejaká studňa. Čo to je? Tu asi trénujú, dobre. Takže poďme boostovať. Máme 500 goldov. Dobre. Poďme do jeskynky. John level 1, level 4, krása. Počkaj! Ona by mohla mať nový skill? Pičo, poďme na to! Steel Caverns. No poďte vy zmrdi. Teraz mám taký damage, že vás natrhnem prdel, nebudete vedieť ako. Počkaj, ja som chcel vlastne... NIE! Aha, dobre, pauzne to robím, dobre. Ehm...
Kurto, nemám. Fú, ty piču. No ale už aj celkom slušne dávam damage. Lehni. Bylo fucking easy. Zdá sa mi to, alebo tu začína byť nejaká väčšia skupinka tých uchylakov. Zase tá brána. Tam ma raz zabije, to už vidím. Poď sem. Nebudeš utekať, ty parchante. Hezky. Prachy. Poďme ďal. Á, trudlička. Kimi. Chudáci, normálne mi je ľúto. Mohli by to byť nejaký oný autopik na to zlato. On to má dosť série, ale nie. Ty aký šaman. Áno, tak táto piča robí hen ten portál, no super. Ale ľubí sa mi to, jak sa to mení. Mám srdiečko, čiže keď sa budem potrebovať vyhýlovať. Poďte kľúci, poďte do kopy. Nádhera. Chudinka, normálne. Som takáto svinia. Dávam mu nádej. Žiadny? Ja som taký dobrý, že to nepotrebuje ani žiadne návody. Hezky. No kto chce zemřiť? Ok, ti to malé semena, tu máme trafina. Ďalší healík. A poďte do kopy. Poďte. Kaťulda je tady. To je grúpač. Postupujte smere prehliadky, jasné? Opatrne. Pekne za mnou. Použitý, mohli sme si načiť po ten druhý, ale to už nevadí. Lehni čupko. Dobre, tento by bol. Nikoho tam... Bolo pekne povedané, že nikoho tu nie je v čete a pozrieme sa veľmi. Nahoru a hodláme. Thanks for visit, bitches. Dobre, aspoň, že to srdiečko ukazuje na mape, to sa mi páči. Pa, pa. To si nevyjebem. Fucking easy. Secret, nič. Nie. To bol dobrý, že veľký. Chod si dobrý.
prostě sami nějaký no je vidím. Jdeme dál. No jasné, fialový pičuskový, to mě bylo ono, že bez. Na šťastie, že si nedropol zlato, lebo ja som tam nechcel jebať, ja som taká kunda. Ojojojojoj. No super. To bol trik ako ne. Pravý trafik. Chcel som povedať, že ani jedna sa netrafila, ale takto sa mi zase podarilo. Kúrne, ja som šikula. Moje. Meniny. Dobre, to tu vidíme. Dobre, portík. Potrebujeme ísť za druhého, idem. 39 to stačí. Čo mi dáš? Zvyšil HPčka. Tak to je jeba. Milajky. Kaž mapku. Dole sme ešte neboli, tam bude už určite len slepá ulička. Jeb! Som skoro zabudol na tie špičky. Pa pa! Co dal šefe? Ja to robím healing, že? Keďže som si HPčka boostol. Koľko chcel som povedať, že mám 183 a to mám len 103. Počkaj, nie je to na kliknutie? Nie, no okej. Ideme ďal. Nič nebude a let's go further. Počkaj, prečo to vidím srdiečko? Dobre, čo ma čaká ďal? Mňa skinie 2-2. Môžem čakať, aký to zmrdí už pôjdu. Zatiaľ žiadny šampión, ktorá mali. Ten slušná partička. Nič nebude už, tak sa zaháňal. Chudinka. Normálny dom nájde, ale na čo? Čo to loknuté furt? Aha, chápem. Musím mať skill level 4, aby som to odblokoval. Ty kokso, tak to sa ešte ja pohrám. OK, šampón.
tak je to úplne deblo. Proste šampión má to svojich poskokov. Gemstone, I want gemstone. Šéfe. A tu je to zavreté, takže poďte sú to s kamošmi, vás dám dokopy. Možno sa poznáte v nejakej plataforma. Toto. Dobre, čo chceme ďal hore? Nič. Žiadna skratka, žiadna skratka. Koľko máme peňazí? Oj! Za 20? OK, hili. No.
zabil asi 20 goldov miesto 10. Pekný. Ten healik, pekne, môže byť. Wow. Ten efekt, jak ukážku vapneš ešte? No hezky. Uj! Mrcha jedna. Dobre, ma to zaposíkam. Not all in the caves were refugees. Some were just traveling merchants stuck in a bind. Okay. The strange looking shopkeep dusted off his clothes. Tipped his hat. Okay. He invited them to stop by his shop later, promising something for all adventuring needs. Pekne. Kukos. Tam sa nedostanem? Prehľadať, nájdi 3 rôzne ingrediencie, aby som vyliečil vlčie šteniatko. No, šteniatko. Vlčiatko malé. Ale Braško, teba som si natvoril koľko? Za 9, ty kokos, čo to sa mi sa ani oplatil chodiť. No čo už. Gimme heal. Dobre, tam je 72 do 100. Pesky. Neotravuj. No to prdele, to bude malúško. Dobre, takže zapamätaj. Nie, nemusím si pamätať. Čo mi pomáha? Beriem. Why not? A poďme nakopať tomu prdel tomu pavučiskovi. No, prosím, čo nakopem nie, ale nevadí. Môžeme to aspoň skúsiť. Fuch.
Bola by to roguelikeovka, keby som ho dal hneď na prvý druhý krát, čo? To tu je. All eight eyes studied the one so willing to walk into their own tomb. No popiči. Kamo? Tak ten je hustý. Toho tak ľahko nedáme, no. No čo už. Dobre. Zachránili sme obchodníka, pekne. A set of daggers made just for him. They would be his guide to finding himself, his focal point. The boy tested them. They felt good. Not too heavy, not too light. Like an extension of himself. A máme nového typka. Uncle Ben suggested a few practice swings outside. The daggers sliced the air. Guided with an easy grace, his nephew was clearly a natural with the blades and would be ready to join his father and sister in no time. But the boy's mother had words on that subject. Two of her children were already risking their lives, and she would not have her precious little boy out there as well. Takže toto by nejaká ninja? Regretfully, he took the daggers away. Who was he to argue with a mother when it involved her child? On si tiež určite ukranie jeden meč. Handing over the daggers was like abandoning a part of himself. He was meant for them. Meant to be out there fighting for what was right. He just needed to convince them. No. Poďme na to. Čo si vylepšíme. Mrka! Skúsiť ďalší. No. Level 5, jasné, že ťa berieme. No. Takže prvá miestnosť bezpečná, žiadne nemáci. Lehni, počkať, musím si niečo nastaviť. Dajte mi moment, ľudkovia. No nevadí. Dobre, pomeň na laka trošku. Kľúci. Poďte všetci.
Spravíme taký poradný grup. OK, nespravíme nič. Fucking easy. Čus! OK. To som dobre dokurvil. Everyone was encouraged to take part in a game of destiny. A prize awaited the fortuitous, but there was only pain for the unfortunate. Aspoň by to mohlo dať level oný full heal, keď kapne, ale vypadá to, že nie. OK, pošca. No ty mrcha jedna lietajúca. Pičurán, keďže som sa nechal len tak damagenúť, ale vypadá to, že animácii už začínam byť silnejší. Hm, 81 goldov. Á, lepšie 185, pekne. Takže poďme ďal. Worried for the missing boy, Ben thought that maybe he should have hidden the daggers better. Aha, takže chlapec zdrhnul. Margaret, in her wisdom, knew that nothing would have remained hidden from Kevin forever. Now she only encouraged her son and his daughter to hurry and find him. Takže musíme ísť nájsť kľúčinu. Kamal, ten boss bol brutálny. Damage. Pekne. All this. A mother away from her child would cause worry even in the best of times. This was far from the best of times. It had been more than a year since Mark, Mary's eldest son, had gone to live in the monastery deep in the forest. The same forest was now the source of such worrying news. Ďalší pokus.
Damage máme trošku zlepšený. A ide sa na to. No, aspoň, že tie loadingy idú celkom slušne. Takže. Expansive and dangerous. Would they be able to find Kevin? Or would the spiders trap Kevin first? To bol nádherný hitik toto, Braško. A ten sa mi zadaril. Nič. OK. Tam ísť našťastie, že sa mi tá stamina regeneruje celkom rýchlo. To do prdele, ty sakovacia pičovina. Damage máme pusnutý, takže už celkom slušne to búchame. Paučíka na dve rany, pekne. Prachy. Bye bye. Prachy. To mohol byť taký pekný bum bum. Keby sa to nedojebkalo, no poď sem, Braško. Tady je to ľudá. Krása! To mi vyšlo. To je blokada určite, no jasné. No mne to nevadí. A ich dám aj tak. Easy. Co dal šéfe? No, musím povedať, že už celkom slušne šťuchám. Boli časy, keď som si pamätal, že jedno enemaka som doslova pol roka mlátil. A teraz dám kostlu na one, na tri rany. Pecka. Takto vyjebeme. Poďte, kľúci. Tačul daj tady. Goodbye. A príďte. Zas, ty čus, jak ma oslítal. No hit run, krása. Bye bye. Ešte niekto? Nezavadzaj mi, chcem si rozbiť truhličku s mojim pokladom. Dobre, zoberieme to takto mitkom a dajme si posrudička. Jedna mi stačí, dobre. Dobre, tenhle by byl. Co dal? Jak sa rozpleskal, dobré.
Oj. Kokos, tie efekty z toho killstreaku. Normálne človek sa aj lakne. Dobre. Tohle nič. Tady je mŕtvolka. Ach. Nechcem nič hovoriť, ale začína to byť také annoying. Portovacia miestnosť, čo dostaneme. Bustík. OK. Oblasť, ktorá spomalí a dáva damage enemakom. Berieme, why not? Čo je tady? Dvierka? Ja nemám kľúč. No čo už. Another level. No. Takže. Pichus! Jak mi nabehol furt do tej rany? Čakali, že mám takýto boostik, čo? Papa. Mršky. Píčus, tak jeden. Ušatí lietajúci, otravení. Dobre. Rekord. Kamo, akurát teraz nemám genstony. Keď to tu dáva takéto dropy, no to mne jebne. No super. Piče! Ano, je to dvojsečná zbraň, keď sa človek čekne o niečo, automaticky je tu hej, ako napríklad ja teraz. Kde si ty skurvený hodný? Šamaničky, čo si to za pičovinu, ukáž sa. Braško! Kde mám šéfa? On je tam doprava odbočil, že? Áno, v živote nestrieľal, teraz ma hitne. Jebne ma. Čo už.
o čom si pokecate teraz? Kevin returned from his saga with barely a scratch, yet he found no appreciation from his family, especially his father. Despite having Linda on his side, his father was still mad at him for endangering himself and worrying them all, including his pregnant mother. His favorite line, asking how he could be so inconsiderate. He wondered whether Uncle Ben would understand his bravery and initiative better. With his heroic act unrecognized, the young boy waited, frustrated, expecting more punishment. What Kevin had not expected was his parents' reaction. Heartened by his courage, his father was going to teach him the ways of battle, and his mother was far from the frail and always worried housewife she had seemed. A Berkson through and through, she gave him her blessing and asked only that he temper his courage with caution. Jej. Tak najprv rodičia boli nasratí, že išiel na takú nebezpečnú misiu a potom otec, že ho naučí bojovať pekne, takže budeme mať novú klasu. Perhaps Uncle Ben was the happiest of them all. Not only had his nephew held his own in combat, but had done so the weapons he had made for him. Kevin only wished his older brother Mark was there to witness his rise to the family calling. Nadera. Tá bojová hudba. Dobre. Takže máme už aj Kevina. Uvidíme, zistíme za chvíľu, ale 333. Dobre. Poďme na misíku. Máme si ešte jednu. Alebo jak by jen padal sám doma. Kevine! No, čo už máme to šťali? Tu kamerku dáme predsa len vyššie. Môžeme ísť na to. Fúha. Koko som myslel, že mi buchne notebook, no nevadí. No ten demo je moc, ale však uvidíme. Necháme sa prekvapiť. OK, čiže je to tu tak vymyslené, že keď niekoho páchám. Komu za 24? Ten vypadá, že dodáva krvku. Má aj trošku viac zapečiek, čo sa mi páči. Dobre, hneď ma aj heal padol. Prachy, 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 ukáž, čo bude tady. Dobre, takže keď niekoho stretne, musím ísť hneď priamo k nemu. Nemôžem mu dať čas, aby ma proste bachol. Dobre. Ajajaj, chcela, že ešte vám príde pravá skúška. Dobre.
knives. Takže poďme zabrať nejakú partíku. OK. Not bad. Celkom slušné. Chválim ťa, Kevine. Ty piču, splúvajúci. A nemusí to vždy trafiť, hej, chápem. Och. No, s tebou dlho nevydržím. Predsa len tá strelkina je dosť lepšia. Ale poďme aspoň tú truhličku čeknúť. A ten má 3 dodge. Koľko to dám? Koľko, že 320? Pekne. Dobre, takže čakáme na ďalší level. Tam bol druhý zmrt. Dobre, máme dušičku. Nie. Steps were taken without regret. For it was never possible to change a destiny unknown. Ah, čiže to bolo takto, že iba jeden. Škoda. Čiže to je taký gambling. Človek má šancu to trafiť, ale aj nie. Truhličku máme, takže Kevin môže ísť umrieť za chvíľu prachy, pekne. No. Je to také riskantné. Bacha. A sem tu, hej. Kamo? OK, henty hačú pavučinu iba na zem, aby ma spomalili, chápem. Ah, srdiečko vidím. Fuch. Dobre. Že by to predsa len Kevin prežil? Piča! To sa tak zle zameriava. Prachy.
potrebujeme si ho vylevelovať, jeden nikdy nevie, čo ten človek nájde ďalej. Ah, dobrá. OK. Takže tento typek by ma mal healovať, keď spravím damage enemakom, pekne. No vidím, že slniečko nám pekne robí. No jasné. Joj, mňa jebne. Jak mi to svieti na displeji, to je najhoršie, čo môže byť. Nemá šancu proti tomuto druhému dvojkovému. Aspoň 200 si zarobil? Podľa mňa nie. No, mohol by. To je viac. No, ani 200. 195, no nevadí. Žiadne pokeci, nič. Kedy sa toto odblokuje? No ideme. Bereme si lukostrovkyňu. Preca len, Linda je topka. Takže Linda, pomená to. Kevin, kúkaj na to, jak sa vraží. Linda ti to ukáže. No. Dobre, ale ja by som potreboval si zastrieť, pretože predsa len v tomto kožišku je tu trošku aj teplo. Čaký, skoro som si ja nevšimol. No, takže ideme zastrieť, je to jasné. Ach, počkajte, dajte mi chvíľočku.
Aj tu niekoho máme, ľudia? Či sám keď som pre seba, ako vždy klasika. No. Poďme na to. Harry. Máme ešte. Objectives. Na zdravie. By som si načapal ešte čajku asi. So. Na zdravie. Samozrejme, aby sme neboli tak na suško. Roguelike hry sa predsa len hrajú lepšie. S trošku domácim. Takže. Let's go and have some fun. Čakajte ešte chvíľku, mi dajte a poďme to všetko povraždiť. Pomeň, Linduška moja. Linda sa volá, či? Teraz si nepamätám. Hej, Linda. Kamo. Linda, sa nezdáš, na babu dávaš poradné rany. Špína, jak ma chcel pokúsať. Už aj za 19 dávam. Si. Tak, čo poďme ďal. OK. Chudince netopieriky išli do prdelky. Sadla. Ojojoj, aký grúpač. Flusy! Oj, ty mrcha flusajúca! S tou pavučinou. Chod do prdele. Sorry, nechal som sa trošku dniesť. No. Tu dymič. No, hneď to bude lepšie. Zapali sme si klimičku. Máme žiadne duše, takže v tej trubličke sa ani prdne priblížime. Držte všetci pekne. Držte sa za ručičky a nestrácajte sa, jasné? Niekto sa stratí v exkurzii a čo budem ja robiť? Cesta. No, trochu neotvorím. Thank you.
udial? Čo to na mňa vyskočí, aký smrdiak? Dobre, dáme si zvuk na chvíľu dole. Ide vypať, ty piča, nevadí. Ach. Just having some fun right now. Príďte na návštevu, ak niekto chcete. Or come visit, if somebody want to. Dobre, aj tak tu určite nikto nie je, takže mi dajte chvíľku. Potrebujem si niečo vybaviť. A hneď sa vám budem venovať. Kde to bolo? Dobre, takže poďme nakopať prdel túto tetul de pavučici. Ale predtým sa pozrieme na tuto sme chceli. And let's have some fun. Level 2, here we go. Takže poďme sem dole. Sorry bracho, si len jeden, nebudem na teba určite používať svoje šipy, ale na toto už sa to oplatí. Hej, ale grúcha. Piča! Pap.
Hapa, čupko. Kde ma žuje, kde ma žuje? Nikde, že? Dobre, ideme ďal. Prašulky, prašulky, prašulky. No vidím, že tu už je nejaký záujem. Exkurziu, počkajte. Áno, teraz mi dáva gemstone jak blázniv. A predtým ani pr... Dobre, ale potrebujem... Dajte mi minútku, prepáci četík. Dobre. Predsa len som v tom členovi. Takže sa učíme na vlastných chybách. Hezký. Zeru, bráško. One hand, videli ste to jedno rúško. Žiadne spice, nič, čo je čo. Ani nebudem pozývať si tý, poďme. Normálne zabiť, čak sú tu. Ale, čo to je nejaký poklad? To je niečo nové. Ty parchante. OK. The generis mushroom was vital to any concoction with the purpose of healing. Aha, jasne. While naturally poisonous, any skilled brewmaker could extract the important properties without danger. Chápem. Takže máme liečik pre vlka. Takže kód... nie, je to tu. Toto. Zozbieraj 3 rozdielne ingrediencie. Dobre. Takže... Dobre, ty koko, skoro som teba obišiel. Lehni. Ten by bol. Jaká partia, kľudci? Kde sa slaviť? Uvidíš, že nič. To som spravil chybu, no nevadí. Koľko mám? 59, to prežijem. In front of the hero. An object of divine energies. Dobre. Idem, podľa mňa mi to dá evade na stalo. Nie! Zase kalužiak. Bež! Nový level. Fú, tak to bolo tesné. Bolo až veľmi tesné. Papám, čupko. Dobre. Tohto by sme mali. Čo to je? Aha, jasné. Chápem. Takže mŕtvo nemal menšiu šancu, že spavnuje nemakol. Dobrá vec. Áno, mám 4 kľúče, ani jednu onu. Tak choďte do prdele. Idím tam healovať si reony. Rekne. Ten mám rád. Dobre. Easy, fucking easy. Dobre, to je cesta ďal.
Dobre, prachy, prachy. Keďže máme tých gemov pokokot. Keď tu bol ešte nejaký nemak, no jasne. Prachy, môžu byť. Otvorené, dobre. Pome ďal. Co tady najdeme? Teleport, prechod do ďalšieho levelu. Welcome, friend, the shopkeep greeted. Don't mind the occasional bloodstain on the merchandise. Wow! Je to celkom zajímavo. Čože? We're not worthy. Šanca na kritiku. Počkaj, ale toto si najprv ešte rozbijeme. Som vedel, že tu nájdem prachy. Myslel, že to schováš pred mnou, čo, šéfe? Počkaj, poď jej toto rozbiť. OK. A jen tie. Dobre. Keď mám HPčka po 25%, robím double damage. To ma vyhýluje. Gimme, gimme, gimme. Jasné, že chcem šance na kritiku. Dobre. Díky, kľúci. Vidíme sa zase. Tam dole sme neboli. Jaj, to je len potion. Sakriš. Dobre, čau, ty zmrtý. No, super, ďalší kryštálový čurák. Super, máme ho. Gimme, gimme, gimme. A čo to dělám? Aha, jasné. Vyhodí mi ďalšie gemstony, super. Dobre, poďme pozrieť tam dole. Chudinka, ty si tu bol takto osamotý aj ty. A to bude... Čo to je? What strange thing could have dragged grandmother this far? The will of Rhea will flow in those still obelisks to aid the guardians. This was the only thing Margaret silently whispered. And the Bergson had to return home in order to understand what had occurred. Okay. Wow. Dávajte prachy, všetko chcem. Dobre, pomeň do ďal... Čo to je? Aha, čiže to funguje jak z Diabla obelisky, chápem. Čiže som vymenil vlastne, že budem získavať XPčka viac. Beriem. Why not? And here we go, level 2. No.
Ich prachy. Dobre. All eight eyes stand for one so willing to walk into their own tomb. Už je ta mrcha, do prtele. Piča, to sa nedá. Ja ju tak nenávidím túto mrchu.